Ahojte, pesničku spievajte a v dnešnom videu som sa už spával rovno v studni. Čo? No, ideme schovávať ďalšie 3 secrety na mojom serveri, ktorý v tomto videu spustíme na konci, takže to pozerajte ho až do konca. No, máme tu parkour, shop, spawn. No, takže teraz idem si dať shulker box, v ktorom tu budem robiť. Môžete si pozrieť moje nádherné veci, ktoré sú, ktoré mám. Podľa mňa sú dosť dobré. Možno budú aj eventy, ale to ešte neviem. Takže berem si shulker box, biely, a teraz si ešte zoberiem uhlie, nie, diamanty, netherite a zlato, no zlato, ok. Takže teraz zatváram inventár, ok, shulker box dávam, do stredu dám jeden netherite, okolo dia a je to dosť dobrý shulker box, lebo tie minulé, teda ten barel, ten je podľa mňa až moc málo dobrý, takže preto chcem robiť takéto lepšie. Tento sa vám strašne oplatí, ale sú až 3 preto, lebo aby sa podľa niekto nesťažoval, že mu sa neušlo, ale aj tak sú iba 4 dokopy a 3. No 3 a potom ešte ten barel je jeden. A proste tak všetky veci preč, ten shulker box si zoberiem a pôjdem to schovávať. Yes! Takže teraz rozmýšľam nad tým, že čo kde dám. Tak jak rozmýšľal som ešte pred videom, tak jeden by som chcel schovať ku UFU, o ňom vlastne ešte neviete, ale máme tu také UFU ako keby, čo tam chcem do toho schovať, lebo to je také, že dá sa to ľahko dostať. Máme tu aj taký shop vlastne ešte, kde sa dajú kupovať hociaké veci. Napríklad tu máme, že za 8 dia jeden totem musíte hodiť presne na to blato, ináč vám to nezbere. A musíte to byť presne dia. Ináč vám to vážne nezbere, to vám garantujem. Napríklad musíte hodiť presne 8. To je ešte tiež taká dobrá vec, lebo že sme to tak vymysleli s kamerovanom. Teraz dávam presne 8. Musím to vyhodiť. Prečo ja to neviem házať? No, môj klopač to nesubere, vidíte. A teraz idem hodiť tie diamanty. Nechcem to házať po jednom, lebo to by som to zase bol dlho. Takže sa to snažím hodiť ako po nich rovno. Čo sa mi vôbec nedá robiť. Ja som krivý a krivaň. Ach jaj! Ja to ani neviem hodiť. Ja vážne ľudia, ja vám garantujem, že som krivý a krivaň. To není to úplne pravda niekedy, ale no teraz mi padol totem. Takže teraz môžeme ísť schovávať tie shulker boxy. A ja už jeden mám, takže no, 3. Už 4. Dám si moje botičky. Podľa mňa mám pekný armor. Povedzte mi, že či mám pekný armor alebo nemám. A môžem to ísť ďalej schovávať. Áno, mám kreatív ľudia. Lebo som proste admin. Takže môžem. Teraz iba položím tie shulker boxy. A nepôjdem ich ešte úplne nejako schovávať nejakými blokmi a tak. Ale iba ich len položím. Tamto dám. Ne. To nie je asi moc dobré. Asi nie. Nemusím si tam vypočítať. Takže som otvoril kalkulačku a vypočítal som si tam. To dám. No, to bude dobré. To je dobré. A môžeme ísť rovno na ďalšie. A to bude veľmi dobré. Takže na tú stíhačku dám. Neviem, asi nie. Neviem. Vážne neviem ľudia. Asi nie. A utrám na parkour? Asi áno. No, tam to je dobré. Ok, tam máme jeden shulker box, tak to sa dostanete a to môžete otvoriť. Ok, máme druhý. A môžeme ísť
schovávat tretí. Ještě, no, to se to dá. Aj tak nič. Teraz by som tretí dal asi na ďalší púšť ostrov. Tam je diablok, ktorý nejde vyťažiť, lebo je to v spawn protection. A to znamená to, že to nemôžete ťažiť. Na púšť ostrov dám, ktorom bude aj pasovať, ako je tam tá biela podlaha. To bude dobré, to bude dobré. Ktorom bude pasovať, podľa mňa. No som ho teraz hledal, lebo vám a nepôjdem ho otvoriť, keď som ho dal tak. A tam dám ešte. Ale ten dám asi prázdny. Bo polí. To asi aj. Ja to si dám preč. Ja už nechcem. Ja povedzte, či som dobre spieval. Ja viem, že nie. Tam sú takýto čistý biely, aby tam nič nebolo. Lebo nechcem, aby ste to mali až také OP. A aj tak, povedal som, že schovávam 3, nie 4. Možno na budúcom videu. No takže, teraz to idem ešte viac schovávať. Sem niečo biele, čo by som dal. Aj to nechcem. Terakota. Tou zakryjem ten parkour. Ja neviem, jaká farba to bola. To bude táto? Nie. Alebo áno? Ja neviem, mi sa dá, že nie. Nie, tá rúžová, tá červená. Táto tiež není ani tá. Počkaj, ja som ju vlastne mal, toto je rakotu. Ne, okej. Nie, sorry. Moja chyba. Bude sa dať skočiť? Asi áno. OK. Malo by sa dať skočiť. Sem si takto skočím a... Dá sa to otvoriť? OK, to je dobré. A teraz čo sa dá skočiť? No tak ne. No, nechcela sa mi to skúšať. Parkour není moja strana. A takže teraz tieto terakoty dám preč, lebo už ma nebavia. Teraz mi to zobralo, tuším, toto. Shulker box. Ja som ho vyhodil. Je, nevadí. Teraz, jaký blok by som to mohol dať? Akože tie diploidy asi, to nám pasuje k tomu. Ale neviem, lebo... Takže to bude pasovať ten karpet? Nie, asi nie. Že diploidové je slabý. Trapdory nie, trapdory diploidové nejsú. Áno, tie diploidové slabý, to bude najlepšie, podľa mňa. Tieto musím dať, to bude podľa mňa najlepšie. Teraz ich dám jak... takto, že potom to z kraju budete musieť. OK, to mi tam pasuje. A teraz vlastne vy musíte takto to zobrať. A tým máme všetko schovaté a podľa mňa dobre sme všetko schovali a nezabudnite to až vážne dokonca, lebo za chvíľu už vám tu vyskočí hore tieto tu adresy všetky. Tam máte všetky tie veci. Je to Bedrock edícia, aby ste potom sa niekto nesťažovali, že to je Java a ja som vám to nepovedal, tak to je podľa mňa dobré. Cos.